Ja vás vítam v masáži vašej mysle. Urobte si prosím vás pohodlie a nasaďte si slúchadla, pretože v tejto nahrávke budete počúvať špeciálne vytvorený binaurálny tón, s ktorým váš mozog zrelaxuje, načerpá novú energiu, tak aby ste mohli rozmýšľať s čistejšou mysľou a boli výkonnejší. Pre ideálne výsledky zaujmite pohodlnú pozíciu, buď v leže alebo v sede. Urobte si 15 minút čas, tak aby vás nikto nerušil a ideálne vypočujte túto nahrávku do konca. Pretože frekvencia vln sa bude meniť. Začneme na beta frekvencii, čo je naša bežná dennodenná pozornosť a postupne pôjdeme nižšie až k spodnej hranici alfa vln a potom zase naspäť tesne pod beta vlny, tak aby keď otvoríte oči, mohli ste fungovať efektívne a s úsmevom. Ja vám prajem príjemné počúvanie.